Už 10 rokov rozdáva svojimi pesničkami radosť a dobrú náladu mužský spevácky zbor Echo z Holíča. Pri príležitosti jubilea sa v stredu 14. decembra uskutočnilo v klube seniorov slávnostné podujatie. Na oslavu výročia si oslávenci pozvali svojich najbližších i predstaviteľov mesta. Spolu s kolegom Františkom Janečkom prišiel jubilujúcemu Echu poblahopriať aj primátor, ktorý priniesol jeden špeciálny darček. Vďaka nemu sa budú môcť odteraz predstaviť členovia holíckeho zboru v novom šate. Minútou ticha si prítomní uctili pamiatku bývalých kolegov, ktorým osud nedoprial dožiť sa tejto slávnostnej chvíle. Spomienku venovali aj nedávno predčasne zosnulému Vladimírovi Mikušovi a najmä zakladateľovi zboru Ladislavovi Blahovi, pod ktorých vedúcou taktovkou zbor reprezentoval klub seniorov i mesto Holíč. Odišli sme nie celkom od zborových pesničiek, spievame aj zborové, ale v tomto období spievame napríklad vianočné koncerty, do ktorých nás zasvetil Lacko Blaha aj Mikuš. Každý majú svoj rukopis. Chceme zanechať odkaz, ktorý nám títo dvaja predchodcovia darovali. Súčasným vedúcim zboru Echo je Ladislav Michálek, jeden z jeho zakladateľov, ktorý svojich speváckych kolegov sprevádza aj hrou na heligónke a prispeje občas i nejakou novou pesničkou. Ujal sa nás záhorácky heligónkar, náš spevák a hudobník Lacko Michálek, a pomáha nám pri tej hudobnej produkcii, pomáha nám vytvárať nové pesničky, objavať a pomáha nám pri nácikoch. Patrí jemu srdečná vďaka, tak aj ako ostatným členom tí, ktorí vydržali. A hlavne manželkám, áno, ktoré nám umožňujú, že každú stredu môžeme sem prichádzať a stráviť tu pekné, príjemné chvíle a niečomu sa naučiť. Ja mám viacej pesniček, ktoré nejsú teda hudobné moje, ja to vždycky nanesu na nejakú piesničku, ale už ich mám niekoľko, hlavne keď sú nejaké narodeniny alebo meniny alebo nejaké také oslavy, tak vždycky nejakú tú piesničku zložím. A čemu mi pomáha teda manželka, ktorá to vždycky tak zhodnotí a tak to dáme dokopy, aby sa to rímovalo. No a snažíme sa takto oživovať tie naše roky, ktoré už sú teda také dosť pokročilé. Okrúhle výročie bolo príležitosťou k obzretiu sa za doterajším spoločným 10-ročím. Najprv spievali pre potešenie k spríjemneniu spoločných chvíľ v klube. Láska k spevu však priviedla postupne sa rozrastajúci kolektív aj k účinkovaniu na rôznych podujatiach, speváckych prehliadkach a festivaloch, z ktorých si odniesli viacero ocenení. Echo znamená ozvena. A ja si myslím, že už máme veľkú ozvenu, počnúc od Bratislavy až po celej Južnej Morave. Po okolitých obciach vystupujeme hlavne s vianočnými koncertmi a vystupujeme pri príležitosti rôznych deň matiek, úcta k starším a tak ďalej, kde nás pozývajú. Ale Echo má aj našu takú myšlienku, že nie len dobrá ozvena, ale elán, chuť, ochota pracovať. A pretože sme seniori, máme pokročilý vek, takže už nám to nejde tak ako za mladým. My nie sme profesionáli, ale skutočne pravidelne sa schádzame každú stredu a tie nácvikom venujeme veľkú pozornosť, aby sme spríjemňovali život všetkým okolo nás. Sú to práve pesničky, ktoré udržiavajú kolektív mužského zboru Echo čulým, veselým a optimisticky naladeným. Pokiaľ budú môcť, spevom si chcú sebe i ostatným naďalej spríjemňovať každodenné chvíle. Do ďalších aspoň 10 rokov poprajme členom jubilujúceho zboru to, čo oni sami považujú za najcennejšie. Aby sme byli zdraví, aby sme sa schádzali, no a aby sme vychádzali spolu, pretože v našich rokoch už každý aj nejaký taký všelijaký, aby sme si rozumeli a hlavne
aby sa nám tá pamäť tak nestrácala, aby sme sa naučili tie slova na to spívanie, aby sme nemuseli mieť tie desky pred sebou a tak. No, ale my zase ríkame, že tie desky sú výhodné, že nám to zakrýva pupky.